Dovoľte, aby som sa predstavil. Moje meno je Mišo Maxián a som veľmi dobrý kamarát Doda. Doda som spoznal kedysi veľmi dávno, bolo to na chate, boli sme veľmi opití a bolo to taká veľmi dobrá slovenská zábava, ktorú veľmi dobre všetci poznáme. A v tom sa zrodilo kamarátstvo a vtiahol som ho do svojho života veľmi hlboko. Dúfam, že tento život bude veľmi dlhý a budeme sa veľmi dobre baviť, ako sa s Dodom bavíme každý deň. Ešte 2 minúty. Ak by som chcel povedať niečo viac k Dodovi, je to naozaj kamoš. Prešli sme si hory, prešli sme si doly, prešli sme moru a späť. A bolo to naozaj krásne, ako len môžem pomenovať akýkoľvek zážitok, ktorý by som mal s akýmkoľvek iným kamarátom. Bazuchy hore. Aj keď Dodo ide proste. Má s tebou iba krásne zážitky a preto Dodo si ťa veľmi váži. Prosím ťa, klakni si aj na druhé koleno, aby som mohol povedať, že mám ťa rád. To je môj kamoš Dodo, áno. Ďakujem. A ten huk robí toľko to ľudí. To čo proste freestyle iba? Dobre. OK, Rastafari. Všetci ste tu v pohode? Pohoda 2012, yeah! Není. OK! Poďme! Čo? Všetci! Super beatbox rap, ja poznám, vole. Pomaleť? Poď, daj dramy. Jednou som se vrátil z toho, sedeli sme v baru. Zahlíd se chlívek, zase policejní hlídka. A mne šiši prasátka, to nestave sa čítka. Vylezi, že přeji, v občanku vidět chtějí. Znáš to, jak to chodí, ale já bylo přimej. Však jsem měl svůj názor na zločin na ulici. A o nich držím hubu, nebo mi tak v stolici. Než konci v nemocnici, než mi máme tu v pelici. A když to přežiju, tak jsem švěbě vystý. Přesně ale za náma, kdo si objevil. Bylo jich asi 40 a jsem se protivil. Jo, v rukoloze, že si a baseballky. Neký prepal, na tých euro 30 dám a kľudne sa tu sundám. Niekde budem ležať pod stolom, pod stanom, niekde budem, aj keď bude búrka, aj keď bude pršať, aj keď bude nejak divné počasie, bože dosť tornádo, ja tak budem aj tak na výčape. Budem si tam čas volať to pivo do pohára, budem holiať do seba, nebudem hrať do seba nejakého autičkára, nemám BMW doma, chodím na maminom Hyundai, keď mi ho požiča. Mi benzín, tak nejdem nikam. Aj ten benzín je drahý. Aj chleba. Vážne hrozne zle, radšej zapálime joint, k tebe ho rýchlo pošleme. Rozmýšľať negatívne, to je fakt hrozne zle. To není dnes môj cieľ, dneska budem sa baviť. Ja budem sa smiať, pozitívnu energiu chcem do vás zasiať. Poznáš ten pocit, keď je všetko ako má. Necháš veci plynúť, nerozmýšľaš, jak sa zachováš. Situácie sa tlačia pre teba, jak závoda. A neriešiš len tú otázku, že komu zavolá. To není náhoda, ale čistá láhoda. Všetko zapadá, deň sa skladá ako pagoda. Slnko a jasná obloha je dnešný dar od Boha. Ty sa pýtaš ako sama, ja vravím pohoda.